Čo sa to vlastne stalo? Jedného dňa, na prelome leta a jesene, zdrapli rodičia mňa, sestru, starých rodičov a tetku autom preč. Preč z Prešova. Navštíviť rodinu v Čechách, povedali. Tak náhle? Áno. Čo sa to vlastne stalo? Nad mestom bolo niečo. Ako polárna žiara a objekty. Hore na nebi. A dolu? Krátko na to armáda. A keby len naša. NATO. A ešte nejakí Rusáci. Tak to bolo povedané v správach v telke. Pár dní potom. Čo sa to vlastne stalo? Kalvária, Prešov. Ako sme sa vrátili domov, nikde nič. Staré dobré mesto. Pokoj a pokoj. Nebo prázdne a moji známi nechceli o ničom hovoriť. Akurát stará kamoška. Sme tu hore nad mestom a sledujeme kopce. Veľkú a malú stráž. Nad nimi vraj levitovali svetelné objekty. Ona sama nechápala ako to, že o tom nebolo niečo viac v médiách. Že vraj medzinárodné vojenské cvičenie. Blbosť. Pýtam sa jej, a prečo nie? Ona na to, dobre, veď môže byť, ale mesto a jeho okolie sa odtedy zmenili. No, to sú tie kopce, tam, no. Tam. Bližšie pri kopcoch. Moja dzedzina i zahrada i chýža. Večer som si pregooglil internet. Sledujúc, aké zábavné a prvoplánové obrázky tam môžem objaviť. A potom som preklikol na video natočené práve v záhradnom s pohyblivými šieriacimi objektami na nebi. A mal som dosť. Na druhý deň po obede som si posadil mamku do svojej izby a ako svojej spriaznenej duše, najbližšej osoby, som sa jej otvorene spýtal, čo sa to tu nad tým Prešovom udialo? Prečo sme tak náhle odišli? Prečo všetko tak chvátne? Veď iba svetla a vojenské cvičenie. Úsmev. Šli sme navštíviť rodinu. To je celé. Celá odpoveď, ktorú som dostal.
Prešov. Áno, zmenil sa. Niečo v ňom viditeľne chýba. Potom, čo sa mamka vrátila z nedeľnejšej omše, presunuli sme sa do Ľubotíc, ku starým rodičom, zosumarizovať predchádzajúci týždeň. Koláč, bakule, kávička, čajíček. Rozhovory o politike, ekonomike, slovenskom štáte, pánovi farárovi Tisovi, o fajruškách čínskej ruži, o našom domnelom šľachtickom pôvode a podobne. Ja si popri tom sledujem nohy. Seba a ostatných. Z dlhej chvíle. O tom, čo sa dialo v meste a nad mestom, nepadne ani zmienka. Nevysvetliteľný problém bokom. Veď a starky majú teraz aj tak svoje vlastné starosti. Kamoška vyňuchala na internete, na ufologickej stránke, že v okolí mesta ešte stále môže človek zachytiť zvláštne rádiové vlnenie. Jo, a tam nám zmizol kus lesa. A preto zobrala všetko, čo mala, a vyšli sme si na poznávací zájazd ku kopcom. Počasie vyšlo, anténu sme mali priam na spojenie sa so súhvezdím labute jakého vrasu a smer kontakt. Ibaže jediný kontakt, ktorý sme chytili, bolo regionálne rádio s prihluplými romantickými melódiami. Anci Jáša. Tak sa toho chytila žena. Všetky možné polohy, hore dole, doľava doprava, ľahšie tam, šup tam a nič. A vyčerpaná klesla na sedadlo. Vtedy by sa radšej človek držal bokom. Mrazivý pohľad a hysterické gestá. Táto co to Doríci, že to človek rozdrapuje, nie? Tá jak na čisto glupiaco z toho, co, ha? To dzezme, si pana, lígnem sebe. A ešte, tá dzezce, ha? Tá ja by vám i šlivky uľala, tá na milión muchy tu nie, tá a želených nikde. Joj. A sme sa nedočkali. Hodil som kamošku domov a tiež som sa brátal. A zrejme to predsa len bolo vojenské cvičenie a internetová dezinformácia.